Čaute, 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 vítam vás všetkých mojich priaznivcov, nepriaznivcov, všetkých nových odberateľov, výbercov, všetci proste, ktorí sa zastavili, ktorí si ma našli, alebo celkovo, neviem, ako ste na mňa narazili, proste vítam vás na mojom channeli Flipper221. Ahojte. Tu by som sa vám chcel predstaviť, čaute, ja som Filip. A chcel by som vám vlastne troška opísať tento môj channel, že čo sa bude diať, čo sa nebude diať, ako sa to bude diať, prečo sa to bude diať a všetko okolo toho. Začal by som asi tým, že som streamer, no streamer vlastne taký začiatočník streamer, začiatočnícky streamer, dúfam, že sa toto preskloňoval. No a veľmi, veľmi rád sa hrám hry, ako sú Counter-Strike, Global Offensive, aby sme boli v obraze. Potom Clash of Clans, to vlastne sa hraje na týchto, to je Mobile Games a Clash Royale. Toto všetko vlastne ja streamujem cez Twitch, ktorý si môžete pozrieť tuto, áno. Môžete si ho pozrieť. Kľudne mi dajte follow, budem veľmi, veľmi rád, naozaj, poteším sa. No a všetko vlastne, všetky tieto hry idem cez ten vlastne web. A potom to vlastne sa snažím zeditovať a hodím to na YouTube. Editovanie, ešte som v tom vlastne začiatočník, takisto jak v streamovaní, čiže, ale snažím sa všetko zdokonalovať, aby som bol v tom aspoň nejako ako tak dobrý, no. No určite sa budem vlastne snažiť vám tam ten obsah robiť čo najkvalitnejší, aby ste sa nenudili pri mojich videách. A budem veľmi rád, ak ma prídete vždy pozrieť, zhliadnúť nejaké video, alebo dať like, alebo aj dislike, kľudne môžete aj hejtovať tie videá, na toto tam je komenty, každý jeden koment je najviac vítaný, každé jedno upozornenie, všetko je vítané. Na to vlastne robím tie videá, aby som sa zdokonaloval proste a zdokonalujem sa len vtedy, keď viem, čo mám dokonalovať. Čiže chyby. Užívajte každé jedno videjko, dislajkujte, lajkujte, odoberajte, neodoberajte. Za všetko budem vďačný a hlavne užívajte. Enjoy, chlapci, vidíme sa. Čaute, ahojte, čau.